Prajeme pekný deň z Trenčína, konkrétne z arény Mariana Gaborika, kde sme sa prišli spolu s Borisom Valábikom porozprávať s Marianom, spýtať sa ho na to, ako sa má, a hlavne na to, čo vás všetkých zaujíma, či sa ešte bude venovať hokeju. Ahoj Marian. Ahojte. Čau Gabi. Vítajte v Trenčine. Trenčí mesto módy. A hokejistov. Asi tak, no. Hokejistov, treba povedať. Ale každopádne, najväčší dôvod, prečo my sme sa mohli stretnúť a ďakujeme za pozvanie, je to, že nie si v zámori. Samozrejme, to asi zaujíma najviac ľudí. Tak ja by som hneď začal tým, že ako to, že si na Slovensku. Čo sa stalo? No, po minulé roky už by som o takom čase tam samozrejme bol, keďže už kemp začal, ale tým, že mám dlhodobé problémy s hrbátom, tak v podstate som teraz na listine dlhodobo zranených hráčov. Takže v podstate som vypísaný, keby som tak povedal. Tak bohužiaľ túto sezónu do hry už nezasiahnem. To je isté, že táto sezóna je... Táto sezóna už je v podstate fuč. No, samozrejme, že by som veľmi rád ešte hral a nastúpil, ale keďže situácia je taká, aká je, stále rehabilitujem, stále sa snažím udržiavať kondične a fyzicky a tak ďalej, ale jednoducho ten chrbát mi to pri väčších záťažiach nejako nepovoluje, takže... Bolo to jednorázové zranenie, alebo mal si s tým dlhodobo problém? Vieš čo, ono to bolo, začalo to tak jemne, by som to nazval, potom sa to zhoršovalo a nebolo to, že som dostal nejaký hit na mantinel alebo niečo jednorazové. Postupne sa to zhoršovalo, potom v podstate som si ani skoro nohu necítil, mi to strieľalo a som mal operáciu a potom tam zase nejaké komplikácie boli, bolo to skoro ako na hojdačke, hore, dole, dobre som sa cítil, potom zle. No a takýmto štýlom to išlo veľmi dlho a nie je to ideálne. Samozrejme na taký normálny život normálneho smrteľníka je to v poriadku, ale keby som išiel do takej záťaže, nie len na lade, ale aj v posilovni, nie je to dostačujúce a nepríjemné to je. Tak tých zranení bolo dosť, k tým sa asi ešte dostaneme, ale... Sima, máš slovo, pretože tých otázok máš naozaj určite dosť. Áno, mňa teda, Marian, zaujíma, ty máš s Ottawou Senators ešte teda kontrakt 2 roky. A chcem vedieť momentálne, ako tráviš tvoje dni, či sa nejak fyzicky udržiavaš, či v podstate budeš letieť do Kanady, alebo budeš prevažne v Trenčíne. To je asi aj to, čo mnohých fanúšikov a ľudí zaujíma. No, udržiavam sa, hovorím, stále rehabilitujem, stále chodím fyzioterapeutovi, robím rôzne cviky, aby sa ten stav ako tak zlepšil. Ako som povedal, je to tak na hojdačke. No, trénujem, cvičím, ale nie je to taká záťaž, aby som sa mohol prichystávať na sezónu alebo takým štýlom, čo sa týka toho, či pôjdem do Kanady alebo nie. To ešte sa uvidí. To ešte neviem, ako to bude fungovať, ale zatiaľ som tu na Slovensku a ako som povedal, už som vlastne zaradený na tej listine tých dlhodobo zranených hráčov a takýto v podstate stav je teraz momentálne. Vychutnávaš si to, že si po mnohých rokoch doma? Ale áno, ako milujem to Slovensko, milujem ten Trenčín, keďže som odtiaľto a tento posledný rok bol taký, že som väčšinu času trávil tu, takže to sa mi za posledných, neviem, koľko tých 19 rokov v podstate vôbec ani nestalo, že som mohol byť doma na Vianoce, že som mohol tráviť čas s kamarátmi, s rodinou a aj leto svojím spôsobom si trošku viac užiť, nie len ten mesiac voľna, čo si dáš obyčajne. Ale hovorím, je to také zvláštne, keďže o takomto čase už som býval v Amerike a prichystával som sa na sezónu a teraz som tu, ale hovorím, doma je doma. Ako tráviš tie dni? Čomu sa venuješ? Lebo asi si bol zvyknutý teda na ten hokejový režim. Áno, ráno väčšinou stávam veľmi skoro, idem si zacvičiť, potom idem vlastne sem na štadión a nejaké veci si porobiť. Či už biznisové, alebo ohľadom štadióna, tak si to užívam, by som povedal, ten čas trošku bez toho hokeja. Nie, že by mi to nechýbalo, ale nejakým spôsobom relaxujem a venujem sa, ja neviem, hovorím, na gitare som začal hrať trošku, to si užívam. Vo videoklipe sme ťa mohli zazrieť. No, to sme s manželkou robili. Ja možno veci na také... Na to ťa nahovorila pani manželka, alebo to bol tvoj nápad? Vieš čo,
s Ivanom sme sa tak bavili, on sa nás vlastne nás oslovil, či by sme do toho nešli. Ja som to najprv tak nadhodil ešte predtým, alebo oni tam mali niečo nerozrobené a som to tak nahodil zo srandy, potom on nad tým začal nejak rozmýšľať, potom on nás oslovil, ja som sa s Ivankou dohodol, tak išli sme do toho, tak bolo to naozaj perfektný zážitok, zase niečo nové, z inej sféry, takže sme si to dokonale užili. No a možno ešte do budúcnosti, nech sa o to vyjadrovať, ale niečo sa možno črtá, takýto štýl, čo sa týka byť na tej kamere nie z takéhoto hľadiska, ale z nejakého takého úvodzovka hereckého, ale ako by som to nazval. Prezrať viac? Budeme ťa vidieť v nejakom filme? Alebo bude o tebe film? No to nie, ale možno sa tam nejaký seriál sa to možno črtá. Nechcem o tom prezrázať viac a predchádzať nejakú tú situáciu. Skúsme náspäť k tomu hokeju ešte predtým, ako sa dostaneme do iných sfér, ale tvoja kariéra, si myslíš, zo slovenských hráčov, z tých najlepších slovenských hráčov mala veľa vrcholov a pádov, treba povedať, a tie pády boli zapríčinené väčšinou zraneniami. To boli mimochodom aj veľa diváckych otázok sa o toto opieralo. Ktoré boli také najväčšie vrcholy? Ty si dal 5 gólov v jednom zápase NHL ako jeden z dvoch hráčov slovenských. Spolu s Peťom Bodnerom sa ti to podarilo. Vyhral si Stanleyho pohár. Bol si úspešný reprezentant. Tak ktoré, ak by si mal, viem, že to je zložitá otázka, pretože tých množstvo emócií, ktoré si zažili, naozaj to je úspešná kariéra, ako sa hovorí, ale čo z toho by si vyzdvihol? Je to naozaj dosť, ale samozrejme ten Stanley Cup, vyhrať niečo, asi najlepší pocit, aký som kedy zažil, ten Stanley Cup má nad hlavou. Musím úprimne povedať, že nemyslel som si, alebo nevedel som, že sa mi to ešte podarí, keďže ja som bol v New Yorku, potom som išiel do toho Columbusu, tam to bol taký rok, ktorý by som vrátil naspäť, nič proti Columbusu, ale tam som bol zranený dvakrát a po sebe a potom vlastne ma vymenili do LA a ako keby som videl nejakú, úplne sa mi tak otočil celý ten hokejový svet, čo sa týka sebavedomie, proste do víťazného klubu, začalo sa mi dariť a úplne ako keby sa to otočilo o 180 stupňov a naozaj ako tým, ktorý si tak veril aj po tom prvom kole, keď sme prehrávali 3-0 zo San Jose a taká tá sila v tom týme bola, že nikto si nemyslel, že to nemôžeme otočiť, každý veril a tak sa nám to aj podarilo a išli sme v podstate od kola po kolo a nakoniec až na tú výhru toho Stanley Cupu, tak to bol asi najlepší hokejový zážitok, aký som zažil. Samozrejme, tých 5 gólov bolo úžasných, to bolo niečo neopísateľné takisto a myslím, že to som nemal za celú kariéru, takže áno, mohol to byť fajn pocit. Ale poďme teda, nechcem byť moc negatívny, ale tak spomíname na tú kariéru, aj keď ešte nie je u konca. A keď tie zranenia, samozrejme, to zamáva s každým hokejistom, viem, o čom hovorím. Pamätáš si na to, aký je to pocit, možno skús povedať ľuďom, aký je to pocit, keď sa ten športovec po tej drine jednoducho dozvie, že aha, teraz si vyradený na XY mesiacov a nemôže s tým nič spraviť. Napriek tomu, čo si všetko tomu hokeju dal a počas letnej prípravy sa pripravoval na maximum a dopieral si tie veci, ktoré si teraz hovoril, že konečne si ich môžeš užívať a ty si to spravil za nejakým cieľom a zrazu príde zranenie. No vlastne protiopak, alebo na opačnú stranu toho, tej eufórie z toho Stanley Cupu, naopak najhoršie tie pocity sú, keď sa ten hráč zraní tým, že nemôže nastúpiť, nemôže boliť aj také zranenia, keď v podstate človek sa skoro ani hýbať nemôže, každodenný život si nemôže užívať a leží v tej posteli alebo po tej operácii, takže a hlavne aj z toho psychického hľadiska je to veľmi náročné. Stále sa snažiť byť pozitívny, veľakrát to nejde, tá rehabilitácia nie je jednoduchá, niektoré dni sú lepšie, niektoré horšie, takže je tam toho veľa, ale potom zase, keď sa človek už dostáva z toho a zase začína trénovať a vidí, že sa to zlepšuje, tak potom zase celkovo aj to sebavedomie, aj tá taká nálada ide hore. Takže tie zranenia nie sú, však to poznáš, nie je to medlízať, ale nevymenil by som to za nič, čo sa týka toho hokeja, že by som to nejak chcel vrátiť naspäť. Každé to zranenie ťa v niečom posilnilo psychicky, alebo v takejto oblasti, takže pamätáš si to zmýšľanie, čo si mal vtedy, keď si bol dlhodobo zranený a teraz zrazu rozmýšľal si, lebo ja som tak rozmýšľal, že teraz čo ďalej?
čo ďalej, žiadny klub ma nebude chcieť podpísať, čo budem robiť, alebo v podstate dôvod, prečo si išiel do tej Ameriky, nemôžeš robiť. To, prečo si vôbec odcestoval z toho Slovenska, ako si povedal, máš ho rád a odcestuješ niekam z nejakého dôvodu, to je hrať hokej a teraz to nemôžeš robiť. To bolo pre mňa najťažšie, že som sa cítil nepotrebne a stále som rozmýšľal nad budúcnosťou, že čo teraz budem robiť. No, boli aj také zranenie, keď som vlastne nevedel, že či tá kariéra aj bude pokračovať, alebo nebude. Samozrejme, keď som mladší, tie zranenia som bral oveľa tak vážnejšie, strašne som bol psychicky na tom dole, ale potom postupne už človek aj je starší, aj vlastne sa má tých zranení viac, tak už vie asi, ako sa na to má pozerať a to pozitívne myslenie je veľmi dôležité, pretože bez toho to nejde naozaj. Ja som sa mohol po tom zranení úplne uzavrieť do seba, nesnažiť sa byť negatívny a potom, ako som povedal, že ten človek je starší, už to má viac za sebou, tak sa na to inak pozerá a potom neskôr nejde o život, proste snažím sa myslieť, vždy tú myšlienku mať pozitívnu, zobudiť sa s tým, že bude to dneska dobrý deň a prejdem si do rehabilitáciu, budem sa cítiť dobre, takže veľmi to pomáha a aj keď nakoniec teraz som v takej situácii, to zranenie, keď ma spomalilo z tej pokračovania toho, tej ďalšej kariéry, ale hovorím, som sa naozaj z veľa tých zranení dostal a potom nakoniec ku koncu tej kariéry, či ako si povedal, ešte nie je koniec, ale sa mi podarilo vyhrať ten Stanley Cup pár rokov dozadu a hovorím, nevymenil by som to za nič. Mal si niekedy taký pocit, že si povedal, keď si bol zranený, že Marian, čo teraz? Čo teraz budeš robiť? A ak áno, čo by to bolo? Prešli mi myšlienky hlavou, že najradšej by som sa na to už vykašľal, hlavne v tom Kolumbuse, tam to bolo také, že som mal vlastne zranenie kolena, som bol, myslím, že 8 týždňov mimo, alebo 6, som sa vrátil na ľad a nejaké štvrté striedanie, som sa do takého sendviču dostal a vlastne sa mi zlomila kľúčna kosť a to som bol, aj olympiádu som kvôli tomu zmeškal a som bol v podstate mimo nejaké 3 mesiace a vtedy fakt to som mal také myšlienky, že najradšej by som to už sa na to s prepáčením neviem čo. Ale hovorím, potom znova som nejakú pozitívnu energiu dostal a som sa snažil sústrediť na to, že vždy niečo môže byť zase lepšie a nakoniec prišiel ten trade do LA a sa to úplne otočilo o 180 stupňov a sa mi podarilo vyhrať Stanley Cup.